Romy? A keď ho aspoň trocha poznáte, mohli by ste mi povedať, čo má spoločné s tými vraždami? Orlok je stráč, ale nie vrah. Čo som povedala? Dobre, tak prečo sa tu ukrýva vrah? Trest. Čaute. Dajte na to. Jeho trestný register ste mali na stole. Poviete mi konečne, kto to je. Máš tajnosti pred partnerom Evom. A čo pôjde? Volá sa West. Stojí na čele krosových odporcov a že sme ľuďom dali o sebe vedieť. Môže mať podľa neho pre nás smrteľné následky. Áno, som odpadná. Presvedč. Videl som ho na čarodejnice, otroctvo. Masakry miliónov Židov. Evo. Preto si myslím, že